Áno, áno, dieťatko. Kam mám, myslím som. Máte rukavice? Nie. Ak máte, môžete svoju použiť, keď mám pre istotu. K dispozícii aj našu. Áno. Dobre. Je také zvláštne, lebo zapisujeme deti, ale bez detí. Áno. Takže vás tu vítam. Takže poprosím vás, aby ste nám vypísali prihlášku. A tak vlastne získame základné údaje od vás o vašom dieťati. Pozorne si to prečítajte. Sú tam vlastne základné informácie, ktoré my potrebujeme, aby sme mohli vaši porozumieť. Tak sa kľudne spýtajte, vám vysvetlíme, nebudem vás vyrušovať. Takže zatiaľ takto, aby ste si v kľude mohli vypísať. Keď náhodou, že bude chcieť ono, buď po jeho príjmu. Vlastne tu sú informácie o tom, že žijú v spoločnej domácnosti, áno alebo nie. Tu je adresa v korešpondencii, či máme komunikovať v prvom rade s vami, alebo nejako dohodnuté vy v rámci, čiže nie súdom rozhodnuté. My budeme komunikovať v prvom rade s vami. Áno. A potom, ak vy nám dáte zvolenie písomne potom, že áno, môže si ho zobrať, môže sa informovať, čiže tie nastavenia ako sú, takže to potom ešte doriešime, ale tam nám to povyznačujte a už potom podľa toho sa dohodneme ďalšie. Ale ešte, ak máte všetky dokumenty, tak nemusíte potom druhý krát. Údaje dieťaťa a tie ostatné veci si my už potom dohodneme, vyžiadame si potom od vás. Takže rodičia majú možnosť využiť prihlásenie do našej školy formou elektronickej prihlášky, kde získame základné informácie o dieťati, o zákonných zástupcoch. A je tam samozrejme aj súhlas o spracovaní údajov, ktorú nám odošlu vypísaním hesla, kódov. Doteraz túto možnosť využilo dosť veľké množstvo rodičov, pretože naozaj zvážili, že táto situácia potrebuje špeciálne opatrenia. Takže v podstate zápis prebieha formou pre nás, takou aj pre deti menej atraktívnou, pretože zapisujeme deti do prvého ročníka bez toho, aby tí deti tu naozaj boli. Takže žiaľ, aj takáto situácia sa môže nastať a preto je to aj pre nás také zvláštne a mimoriadne, ale mimoriadna situácia si vyžaduje mimoriadne riešenia. Takže teším sa, že rodičia sú zodpovední a využili v prevažnej miere asi tento spôsob prihlásenia svojho dieťaťa do školy. A tešíme sa, že teda niektorí, aj keď nemajú túto možnosť, prídu sem a zapíšu dieťa k nám do školy, základnej školy Andreja Kmeťa. Tak fungoval, lebo tam bol naučený, bol tam zvyknutý. Nerobil mu problém rešpektovať, mal tie. Vlastne je dôležité to, že v podstate chcete, aby chodil sem do školy. Hen tie informácie máme. Tieto informácie máme. Čiže ďalší postup je taký, že v podstate my ho zatiaľ bude zapísané ako normálny žiak, s tým, že k septembru, alebo keď sa teda začne v tom novom školskom roku, ho budeme na základe týchto odporúčaní a potom následne sa dohodneme na tom ďalšom postupe, že ako to bude prebiehať ďalej. Dobre? Pravda. Takže rozhodnutie o prijatí vám potom pošleme, ja budem posielať na konci apríla. Chcete, ako chcete, poslem, prídete si ho zobrať osobne potom? Prídem si ho zobrať. Dobre. Dobre, a môžeme sa potom dohodnúť. Dobre. To skontroluj. Dobre. Ďalšie informácie vlastne, to je dcera. Áno, dcera. Je dieťa nadprimerne nadané. Nevieme. Pýtam sa preto, lebo v podstate ten ďalší postup je taký, že ak, lebo o tomto nás musí teraz informovať rodičke, že deti tu nie sú a nemáme to ako zistiť, čiže ja potrebujem od vás informáciu, či dieťa nemané, lebo v podstate tam ide o to, že
tie deti sa potom vlastne posielajú na odborné posúdenie, kde to máme zase z centra pedagogicko-psychologického, že ak by sa prihlásila rodičia, si musia o to požiadať, tak tie papiere sa v podstate budú dokladať postup poznaní detí, ktoré môžu oni očakávať, že sa budú prihlasovať na vyšetrenie, ktoré musia oni spraviť do konca júna. Hej. Takže pre tí, tak v podstate je zapísaná do školy a rozhodnutie vám pošlem jedna mail. Aha, dobre, ešte mi napíšte, či vám môžem, lebo v podstate my vám osobne si však vypôjdete do práce, takže tu môžete si napísať, že napíšte nám, že si osobne prevezmete. Som to vedela dobre, v poriadku. Tak. Dobre. Že toto vlastne sa už môže potom aj vydať. Áno, to už môžem spraviť rozhodnutie, ja vám pošlem potom. Pošlem vám mailom a potom si osobne prídete na podpis. No, lebo my máme tiež tak. Telefonujeme, oni nás čakajú niekde. Pri ceste. Zajdeme pri ceste a im to len dáme, a oni nám zase do vreca. Musí byť a dá sa, že zákonný zástupca ste vy, označí sa. Práve preto je ten rozdiel dôležitý. Tak, aspoň teda, no dobre, jeho kartičku zdravo. Áno, áno, áno. A toto je moje. Dúfam, že toto tak už skončí, aby čím skorej tie deti prišli do škôl. No, dúfam aj. Bo to bude sklamanie pre ňo, keď nepríde. Magduška, aj volá tie úlohy ti teraz akorát. Ja som jej hovorila, nech skúsi ísť. Nech vidí, že nedávate na žiadnu stredu školu. Ja ju akože nahovorím, aby išla, ale uvidíme, ako to bude.